Štart, pozor, pripraviť sa. Na svoj druhý pokus so športovou mašinou pripravené súťaže z Rusko mužov Hedruša Hámre. Dobre, chlapci, naplno. Ty už drž piču a vchod normálne. Štartuje Pálo, dobre? Poďme ďalej za čiaru, poďme ďalej za čiaru. Lepšie budeme mať rozbeh. No dobre. Pripraviť sa, pozor, štart. Poďme! Pokuse ozaj ukázali, že tá ich výkonnosť je ďaleko lepšia. Ten rýchlejší čas, ktorý bol aj teraz na ľavej strane, 15,64 sekundy a pravá strana, ktorá sa započíta do celkových výsledkov tohto druhého kola, je 16,64 sekundy.